V úvode dnešného posledného júnového vydania Levočského týždenníka by sme radi vzdali čest pamiatke šiestim obetiam minulotýždňového tornáda, ktoré sa prehnalo peticou obcí na Južnej Morave. Zároveň by sme radi vyslovili morálnu podporu tým, ktorí doslova z minúty na minútu stratili svoje domovy a vyzvali obyvateľov mesta Levoča celého okresu, ale aj divákov televízie Levoča, aby v rámci svojich možností pomohli týmto ľuďom v núdzi, či už finančne, materiálne, alebo aj modlitbou. Ďakujeme. A tu je prehľad udalostí, ktoré sme pre vás do dnešného vysielania reportážne spracovali. Organizátori tohtoročnej levočskej púte sa obrátia na hlavného hygienika Slovenskej republiky so žiadosťou o výnimku týkajúcu sa počtu pútnikov. Od minulého týždňa sa v levočskej nemocnici očkujú všetky vekové kategórie, dokonca aj mládež od 12 rokov. Motorkári z levočského klubu Nordic Eagle zdarovali krv pre svojich kolegov, no nie len ich. Tretiaci zo Strednej odbornej školy pedagogickej v Levoči pripravili prvákom nezabudnutelnú imatrikuláciu. V poslednej športovej reportáži vám priblížime trojicu ocenených mladých športových talentov Spiša z levočských klubov. Prajme nerušený príjem a dobre sa zabavte.